Ahojte priatelia, tak máme pred sebou tohoročný posledný výjazd. Ideme sa trochu zohriať z tej zimy do termálu Pogáči. Predpoveď ukazuje, že by sme mohli mať trochu lepšie počasie. Dúfam, že nám to aj vyjde. Na Slovensku už skôr zimné počasie prevláda ako letné alebo slabé leto. Ideme po trase, vlastne po novom obchvate Košíc prvýkrát. Verím, že to nám čas skráti. Zatiaľ je to pohodlné. Tak cez jesenné prázdniny sme prišli do nášho tradičného kempu, termálkempu Maďarsku Bokáč. V krátkom videu vám predstavím jeseň v Bogáči. Podrobné predstavenie kempu máte v predošlom videu z jary 2025. Teraz len krátko, ako to vyzerá na jeseň. My sme to boli pred čiastočnou rekonštrukciou, sa mi zdá v apríli. Túto sezónu zasprešili tzv. Motýlie bazény, túto dvojičku, že je možné aj v daždi sedieť. Jesenné farby sú veľmi pekné, počasie nám vyšlo, mali sme neustále 10-15 stupňov, tiež 60-15 až 18 stupňov. Toho roku dali do prevádzky vodný hrad pre deti. Je to v sezóne. Kúpele pre deti mali málo atrakcií, tak teraz si myslím, že aj menšie deti s radosťou sem budú chodiť. Počas 4 dní sme navštívili, alebo sme odjazdili cirka 200 km cyklotrás. Preto aj radi tu chodíme, lebo je tu množstvo okolí cyklotrás, nielen po rovine, ako budete vidieť v ďalších videách, kde môžete podrobne tieto cyklotrasy pozrieť, kde nechám aj GPS súradnice ako inšpiráciu. Vodný hrad. Predtým bol bazén pre deti len tento malý. Určite zvýšili atraktivitu termálnych kúpeľov vybudovaním tohto vodného hradu. Obrovskou výhodou tohto kempu, aspoň pre nás, je, že neexistuje plot medzi bazénovou časťou a kempom a všetky termálne bazény sú pre kempingových hostí otvorené od 6. do 10. do večera. Doslova v župane párkrát môžete z karavanu prísť do vody. Ahojte priatelia, nachádzame sa
termálnych kúpeľov Pogáč, jesenný pobyt. Máme tu priateľov, ktorí tu ešte neboli, tak vám povedia svoje dojmy z prvej návštevy termálnych kúpeľov a kempu v Pogáči. Tak máme tu priateľa Mirka, ktorý prvýkrát bol v kempe Pogáč Termál. 4 dní, tak prvé dojmy. Dobre, takže bol som tu naozaj prvýkrát a musím povedať, že vôbec som bol prvýkrát v nejakom maďarskom kempe spojenom s kúpeľmi. Ak mám byť stručný, tak jediné, čo môžem povedať, je, že vrele vám to odporúčam. Hej, neváhajte a príďte, prosím, táto reklama nie je platená. Strávili sme tu 4 dní a 4 noci. Fakt je ten, že kemp je veľmi priateľský, je rodinný, je úpilný. Sú tu vonkajšie bazény, ktoré sú teplé, ale pre tých, ktorí si nevyžadujú veľkú hĺbku, dá sa v tých bazénoch aj plávať. Čo okrem toho mimoriadne oceňujem, že táto lokalita má aj veľa miest, ktoré sa dá a oplatí navštíviť na bicykli. Mali sme fantastický sprievod, Števka s manželkou, a pre nás bolo obrovskou výhodou, že túto lokalitu poznajú a vedeli presne, kde chceme ísť. Čiže kemp je fajn, prostredie je výborné, dodržiava sa tu nočný kľud, čo pre nás je relatívne dôležité, je tu slušné zázemie a ako hovorím, iný som nenavštívil, ale ak aspoň tie ostatné aspoň trošku dosahujú úroveň tohto zariadenia, tak palec hore 1, druhý 10 palcov. Ale si išiel s určitými obavami, predpokladám. Tak samozrejme, tie Lebo obavy vy sú... využívate skôr na divoko a stelplaci ako kempy. My máme totižto také, ako by som povedal, negatívne skúsenosti z mnohých slovenských kempov. Tie sa ale nikdy nepotvrdili v zahraničí, takže pokiaľ je to možné, viete, ja netúžim ísť do kempu, kde vedľa si niekde bude klásť oheň, hej, tuto bude ďalší súc potúžený Drienkovicou hrať na gitare a spievať do 3:00 v noci, takže to je tá asociácia, ktorú ja s niektorými slovenskými staršími kempami mám a preto vždy idem do kempu s takou obavou, či bude miesto, ako to tam bude vyzerať. Hej. Je pravda, že sme vybavení a sme naučení stať skôr mimo kempov s tým, že tam, kde sa dá legálne stať na divoko, tak tam stojíme na divoko a môžete si byť istí, že keď odtiaľ odchádzame, tak nenájdete po nás nič. Dobre, ďakujem Mirko, tak verím, že sa ešte stretneme v ďalších maďarských kempoch. Ďakujem Dovidenia. pekne za všetko. A dáme vedieť, keď dorazíme a Super. To vy už máte svoje